Prajem všetkým príjemný víkend a poďme sa spoločne pozrieť na tri najdôležitejšie udalosti uplynulého týždňa a taký krátky sumár, čo všetko sa udialo na finančných trhoch. Môžeme začať tým, že akciové trhy v Amerike zažili tzv. Buy the dip, to znamená nákup prepadov alebo nákup poklesov a investori sa poponáhali nakupovať akcie v miernych zľavách. Ako som hovoril minulý týždeň, úvod roka bol veľmi medvedí a videli sme prudký prepad, akciové indexy stratili okolo 3, 4 až 5 a jednalo sa o najhorší úvod nového roka za posledných cca 15 rokov. A tento týždeň, ktorý skončil včera v piatok, bol zas úplne opačný, to znamená, nasledovala nejaká prudká rally a akciové indexy, ako ktoré, niektoré úplne vymazali minulotýždňové straty a niektoré vymazali takmer celý prepad. Prekúpené podmienky na akciových indexoch však stále pokračujú a preto by mohol následovať obrad smerom nadol, aspoň z krátkodobého hľadiska. Ako som aj minulý týždeň ukazoval nejaké indikátory, tie ešte stále zostávajú v tých prekúpených pásmach, takže tie denné grafy potrebujú taký dlhodobejší prepad alebo dlhodobejšie zastavenie rastu, aby sa tie prekúpené podmienky trošku znížili. Tou minulotýždňovou rally to však zase vyzerá tak, že tie prekúpené podmienky alebo tie hodnoty jednoducho stále zotrvávajú, takže aj to je vidno na tých indexoch a hlavne na niektorých konkrétnych akciách, že smerom nahor to už ide pomerne dosť ťažko. Videli sme aj vyššie inflačné čísla CPI, to znamená nejaký Consumer Price Index alebo index spotrebiteľských cien, ale tieto vyššie čísla než očakávane nespôsobili prepad na akciách, nakoľko výnosy amerických dlhopisov ani americký dolár po dátach prudko nerástli. Na druhej strane v piatok sme videli nižšie PPI dáta, to znamená nejakú výrobnú infláciu, ktorá trhom ale taktiež nepomohla a bola celkom ignorovaná. Situácia ohľadom Jemenu zatiaľ na akciové trhy nevplýva. V piatok bolo zaznamenané bombardovanie zo strany Američanov a Britov niektorých jemenských základní, čo môže znova rozdúchať nejaké väčšie obstreľovanie v tomto sektore, ale zatiaľ jednoducho tie trhy to ignorujú, pretože sa jedná o regionálny konflikt s veľmi malým vplyvom na americkú ekonomiku. Taktiež sme videli výsledky JP Morgan, je to jedna z najvplyvnejších bank na Wall Street a táto banka oznámila pomerne slabé výsledky za uplynulý kvartál, kedy nedosiahla na odhady analytikov, ale na druhej strane zvýšila guidance alebo nejaké očakávania na tento rok a táto centrálna banka, ktorej šéfuje Jamie Dimon, odhaduje alebo očakáva až 6 znížení úrokových sadzieb v Amerike, to znamená Fed aj podľa nejakých tých všeobecných očakávaní trhu by mal začať znižovať sadzby už v marci a keď očakávame 6 znižovaní sadzieb, tak buď ich zníži o nejakých 50 bazických bodov, alebo naozaj na takmer každom meetingu by musel znížiť sadzby o 25 bazických bodov, teda o 4%. Videli sme aj súvahu Fedu a americké centrálnej banky, ktorá narástla najviac na týždennej báze od krachu Silicon Valley Bank v marci. Nejednalo sa však o nejaké brutálne nárasty, ale skôr ako takú nejakú štatistickú odchýlku od toho klesajúceho trendu. Poďme sa na to bližšie pozrieť. Tu je graf CPI inflácie v Amerike, kde teda mesačná euročná báza skončila nad odhadmi analytikov, ale ako som už spomínal, trh na to nejakým výrazným spôsobom nereagoval. Videli sme krátku alebo krátkodobú volatilitu počas dňa, ale tak ako tomu bolo niekedy počas minulého roka alebo počas roku 2022, skôr keď tá inflácia rástla a akciové indexy odstrelili aj 5%, tak naozaj taká reakcia na tých trhoch momentálne nebola. A tento graf nám ukazuje to, že tá inflácia sa stále drží okolo nejakého toho pásma 3,5%, čiže zatiaľ tu nenastal, by som povedal, dlhodobý odraz smerom nahor z tejto bázy a skôr sa tu tak moceme v tom pásme
Pardon. Skôr sa teda takto moceme v tomto pásme okolo 3,5%, a pokiaľ inflácia nezačne, by som povedal taký dlhodobý náraz na 4 smerom ku 5%, jednoducho nejaký trend, tak investori to pravdepodobne nebudú brať až tak vážne. Či už je tá inflácia o 0,1-0,2% vyššia ako posledný mesiac, to nehrá až takú rolu. Skôr momentálne bude hrať rolu to, že akým smerom sa tá inflácia z dlhodobého hľadiska vyberie. Ďalšie čísla, ktoré boli zverejnené, bola spomínaná PP inflácia, to znamená inflácia na strane výrobcov, a tu aj mesačné, aj ročné hodnoty v piatok nestačili na odhady trhu, to znamená boli zverejnené nižšie čísla, než očakávali analytici, a tieto dáta taktiež by som povedal nespôsobili žiadnu výraznú volatilitu na finančných trhoch a skôr boli úplne ignorované. Tu je ten dlhodobý trend ešte pozitívnejší pre americký Fed, pretože ani tu len nevidíme nejaký náznak odrazu smerom nahor, a tá inflácia, dá sa povedať, od píku v roku 2022 alebo od vrcholu nepretržite klesá a ročná báza je niekde okolo 1,8%, tá medziročná báza je okolo 0. Takže v zásade, ak to tak môžeme povedať, tak Fed naozaj dokázal ten prudký nárast inflácie zastaviť. Otázka je teda, že za akú cenu, ale inflácia na strane výrobcov zatiaľ zostáva v klesajúcom trende, a to by som povedal, že tak potvrdzuje to, že ak teda ceny na strane inputov budú ďalej klesať, alebo nepovedal by som, že klesať, ale skôr teda bude sa znižovať tempo ich nárastu, tak pravdepodobne sa to pretaví aj do znižovania tempu nárastu práve spotrebiteľských cien, čo je taká viac sledovaná hodnota a miera inflácie. Pozrieme sa aj na americký Fed, tu je súvaha centrálnej banky v Amerike, a ako som spomínal na začiatku videa, tak minulý týždeň sme videli nárast súvahy, to znamená súvaha sa zväčšila a americká centrálna banka pravdepodobne nakúpila viac aktív ako predala, aj keď tento graf, ten spodný histogram nám ukazuje, že áno, bol tu nejaký náraz, ktorý bol najvyšší od marca, tak ten dlhodobý trend zostáva stále klesajúci. Čo je však možno zaujímavé je to, ako som hovoril, že práve po, koľko to je, takmer 10 mesiacoch znova tá súvaha vzrástla výraznejšie, a to by mohlo naznačovať to, že jednak už trh začína špekulovať o tom, že americký Fed začne pomaly nejaké nové kolo kvantitatívneho uvoľňovania. Tak ako doteraz máme tzv. Kvantitatívne úťahovanie, to znamená Fed predáva jednotlivé dlhopisy zo svojej súvahy, tak práve už sa začína špekulovať o tom, že toto úťahovanie bude ukončené a skôr sa začne nové kolo kvantitatívneho uvoľňovania. Je to aj kvôli tomu, že fiškálna politika alebo fiškálna situácia v Amerike je neudržateľná a naozaj ten štát alebo tá krajina potrebuje nejakého obrovského nákupcu dlhopisov, keďže veľa krajín ako Čína, Rusko a podobne tieto dlhopisy predávajú, zbavujú sa ich, tak ich niekto musí kupovať, a to práve väčšinou býva tá americká centrálna banka, takže je veľmi pravdepodobné, že počas tohto roka uvidíme oznámenie toho, že teda naozaj Fed začína znižovať sadzby a začína aj nové kolo kvantitatívneho uvoľňovania a inflácia bude pre nich, dá sa povedať, nejaká druhorada alebo treťorada, pretože tá fiškálna situácia v Amerike je naozaj veľmi kritická. A práve toto, alebo tá zmena monetárnej politiky by mohla byť veľmi pozitívna pre americké akcie. Ako som spomínal taktiež, dlhodobý trend na akciových indexoch zostáva rastový. Je pravdepodobne otázkou času, kedy uvedeme nové historické maxima. Pri americkom indexe S&P 500 je to niekde nad úrovnou $4800. Ja tu mám graf ETF s tickerom SPY, kde teda je vidno, že ten prepad, ktorý bol z prvého týždňa tohto roka, bol prudko vymazaný a index práve testuje rezistenciu decembrových maxim, a keď tieto maxima budú prekonané, tak s veľkou pravdepodobnosťou sa práve tento akciový index dostane k tým spomínaným historickým maximám niekde okolo úrovne 4800. Ak by sme videli prerazenie tohto levelu, tak s veľkou pravdepodobnosťou môžeme vidieť nárast až niekde k úrovni 5000, čo bude taká určite veľká psychologická hranica. A v minulosti vždy, alebo historicky vždy platí, že pokiaľ je takáto silná psychologická hranica prekonaná, výrazne prekonaná, tak následuje pokračovanie dlhodobého rastu. Takže tento rok nás možno očakáva, alebo tento rok možno uvidíme
niečo v tomto duchu, keďže je volebný rok, ktorý častokrát akciám praje, a pokiaľ naozaj index S&P 500 prekoná $5000, čo môžeme vidieť už možno v najbližších dňoch, tak dlhodobý trend by mohol naozaj byť smerom nahor počas tohto roka cca nejakých 10 až 15%, čo je možno taká historická úroveň pre akciové indexy počas volebného roka. Ďakujem ti za sledovanie, za pozornosť, a pre viac zaujímavostí zo sveta akcií mi hoď follow buď tu na YouTube alebo na mojom Instagrame. Prajem ešte príjemný zbytok víkendu.